Takto vyzerá okolie našej budovy, ktoré potrebujeme pripraviť preto, aby deti, ako keď vyliezajú týmto brehom smerom do lesa, mali možnosť byť v kontakte s tým, čo vyučujeme aj na školách, čiže aby to nebolo iba o tom, že vybiehame do parku a do lesa, vidíme ohradníky na zvieratá, ktoré tu tiež máme a ktoré sú súčasťou tej našej výuky. A v podstate to, čo nám chýba, lebo máme tu aj jazera, máme tu aj potok, je seriózny priestor, kde môžeme pestovať a spoznávať pôdu. Ja sa volám Helena Benčíková, som tu garantom environmentálnej výchovy. Okrem toho vzdelávam deti v oblasti prírodovedy, prírodopisu a biológie. Snažíme sa deti vyučovať v takom smere, aby sa čo najmenej zaoberali učebnicami, aby sme tú teóriu preniesli práve von do praxe. Máme k dispozícii les, čo je niečo úžasné, park. Potrebujeme ale však dostať deti aj v iných témach od učebníc a v tom by nám veľmi pomohol práve grant na vybudovanie vyvýšených záhonov. Volám sa Sofia Linege a chceli sme sa poprosiť o dotáciu na toto vzdelávacie centrum. Budeme tu mať vlastne velikánsky záhon, čo bude napríklad Daniel tu bude majstrovať. Budeme tu majstrovať a budeme sa učiť o rastlinách. Budeme sa učiť strašne veľa vecí, aby to nám veľmi pomohlo. No a napríklad Helenka, naša učiteľka, nám napríklad urobila stopy a učíme sa o nejakých stopách, učíme sa o skupeniciach vody a takéto. Keď môj brat mal minulý týždeň projekt o skupeniciach vody, bolo to veľmi zaujímavé. Pre moju maminku sa to učili, skupenické vody môžu byť zaujímavé a takto nám Helenka odozvala hociaké veľmi múdre vlastnosti, ktoré by sme bez nej nemali. Takže kebyže tu máme možnosť pestovať si, tak vy by ste sa vedeli tu realizovať. Napríklad treba nejaké opory urobiť pre rastliny, to by si urobil Daniel? Áno, a mne sa zdá, že by to nám veľmi pomohlo, by sme sa učili lepšie. Asi by sme sa učili viac vonku, že? Áno. Sa učili naživo, na tých rastlinách. Áno. Alebo na tých proste, čo tu budú, čo aké budú tu prírodní. Na nich sa môžeme veľmi dobre naučiť veci. Záhony, ktoré majú svoju tematiku, ktoré sú vytvorené na to, aby sme mohli pestovať byliny liečivé, aby sme mohli sledovať procesy v pôde, ako pracovať s pôdou, ako kompostovať. A na tomto mieste majú byť práve kompostoviská a zberné nádrže na dažďovú vodu.